Priemerný Slovák vyprodukuje viac ako 300 kg komunálneho odpadu. Dokáže z toho vytriediť len niečo viacej ako 25 kg odpadu. Tie čísla nám ukazujú, že sme jeden z najhoršie triediacich národov v Európskej únii. Nápojové kartóny sa poväčšinou zbierajú s inými materiálmi, väčšinou to patrí do žltého kontajnera, zbierajú sa spolu s plastami. Triedenie odpadu nie je komplikovaná záležitosť, netreba sa toho báť, preto lebo aj keby sme sa báli, že náhodou hodíme ten materiál do nesprávneho kontajnera, tak následne na dotrieďovacej linke sú pracovníci, ktorí tie nesprávne obaly odtiaľ vytiahnú a na spracovanie idú len tie, ktoré sú naozaj spracovateľné. Okrem materiálov, ktoré sa Slováci už naučili triediť, akými sú plasty, papier, sklo, sú veľmi cennou druhotnou surovinou aj nápojové kartóny alebo nápojové plechovky. V prípade plastu, napríklad v prípade PET fliaš, sa z recyklátu vyrába syntetické vlákno, ktoré následne slúži na výrobu flísových mikín alebo iného oblečenia. V prípade nápojových kartónov sa zase vyrábajú stavebné dosky alebo to končí ako papier a vyrábajú sa z toho obaly na vajíčka alebo rolky na toaletný papier.